nebaví s tebou byť. Mňa už nebaví s tebou byť. Vyber si. Išla do obchodu. Kúpila mi fľašku palenky. Dala na stôl a povedala mi toto. Vyber si. Buď tú fľašku, alebo mňa a s mojimi deťmi. S tvojimi deťmi. Vyber si, čo chceš. A ja som bol taký tupý, taký bláznivý chlapec, že som povedal, ďakujem ti, žena, že si mi kúpila, lebo ja peniaze nemám. Môžeš odísť. Zober si tvoje deti a môžeš odísť. A moja matka, ona uslúžila Bohu, ďaká Pánovi za ňu, a povedala mi toto tu. Chlapče, zlé si vybral. A mne to bolo jedno. Čo o mne hovoria? Ja som proste chcel piť a mne bolo jedno, ako by si na mňa reptal, mne bolo jedno. Ja som proste túžil vypiť. Túžil som sa zabaviť. Ale prišiel čas, že prišiel pastor. Ešte pastor poslal Miško Pecha, on sa volá. Pecha. Slúžili tam. Ja som ako decko slúžil Bohu, a viete ako decko. Aj slúži, aj odíde, aj slúži, aj odíde, aj slúži, aj odíde. Ale Pán už vtedy mal so mnou plán. Pán už mal vtedy so mnou plán. A ja som nevedel, že aký plán. Ale prišiel čas, že pastor poslal pastora Mareka. Prišiel slúžiť do Sniny. A pomaly cirkev som prestal piť. Pomaly som prestal fajčiť. Pomaly som prehral automaty hrať. Pomaly som prestal so svetom niečo mať. Ale čo vnímam ja? Pastor, mám trošku viacej času. Ja ako Snine som ako vedúci. Mám tam bohoslúžby. Ako pod pastorom Marekom. Som vedúci v Snine. A vidím, čo sa už tam aj deje. Vieš, čo sa deje u rómskom národe? Oni si myslia toto tu. Že keď prídu do tej aleluji, ako vy niektorí rozprávate, že musíme prestať fajčiť, musíme prestať piť, musíme prestať ženy byť, musíme všetko prestať. Tá aleluja všetko nám zakazuje. A potom prečo rozprávajú o slobode? Počúvaj ma teraz, čo ti chcem povedať. Počúvaj ma úprimne.